Ahojte, ja tu zdravím všetkých kozorovcov, poďme sa pozrieť, čo vás tu čaká. Ešte som začala sa venovať numerológii, alebo tak, takže pokiaľ by ste chceli spoznať sami seba, teda vašu karmu duše, vaše talenty, karma peňazí, čo ste boli v minulom živote, alebo čo si máte spracovať v tomto živote. Takže ma môžete kľudne kontaktovať, stačí aj len tak informatívne, že čo to všetko teda obnáša. Ale pokiaľ chcete zlepšiť svoj život alebo začať pracovať na sebe, tak ma kľudne môžete kontaktovať. A poďme, čo vás čaká v júni? Samota. Odkladanie. Vy sa tu možno cítite osamelí, alebo teda potrebujete nejakú takúto samotu. Vy tu možno veľa vecí odkladáte, hej? Že vy možno pozeráte niečo, by ste chceli v tom živote, ale neviete spraviť k tomu nejaké kroky, hej? Že žijete buď v nejakých snoch, v nejakých ilúziách, ale odkladáte stále tie veci. Je tu sklamanie, takže možno vás tu niekto sklamal, alebo teda vás tu niekto sklame, hej, že fakt pôjdete do tej samoty. Hlavne neodkladajte veci. Naplnený. A neistota. Touženie. Vy tu možno tužíte, alebo ste tu takí nostalgickí, že myslíte na nejakú minulosť, niečo sa tu proste u vás odohráva, hej, možno to spôsobuje tú samotu. Žijete v neistote, neviete sa rozhodnúť, akou cestou ísť, ale choďte za takým tým naplnením, hej. Proste niekto, hovorím, vás tu buď sklame, alebo možno vás tu sklamal a teraz nejste si možno istí, že či dať tomu ešte šancu alebo tak, ale choďte nejakou takúto svoju cestu, vyberte si tú cestu, nežite v neistote, posunte sa, choďte za svojimi snami. Zase raz v ceste, vy sa tu strašne rozhodujete, vy si možno vyberáte aj takú cestu, že takú trnistú, hej, že možno tu fakt dávate niekomu aj šancu a kto si to ani nezaslúži. Verte sami sebe, ale vás tu čakajú nové začiatky. Možno niekto tu sa snaží aj, ale to bude fakt len pre niekoho, o babetko, hej? Takže to dieťa je, tá zmena dojde, ale neodkladajte nejaké veci proste vo vašom živote, že chcete to dieťa, tak sústredíte sa na to a nič so sebou nerobíte, hej, alebo chcete nejakú tú zmenu a ju stále odkladáte, bojíte sa, máte tu strachy a je tu proste to sklamanie. Takže to dieťa bolo teda, hovorím, len pre niekoho, ale pokiaľ zmeníte nejaké zmýšľanie alebo pôjdete si nejakou cestou, tak to tu je. Vy ste možno, aké by ste boli, tuto sa bude niečo uzatvárať, vy aké by ste tu možno sa vám diali niektoré veci do kolečka v tom vašom živote. Hej, pre niekoho to tu môže byť ináč zmena práce, možno aj sťahovanie, alebo nejaká cesta vás tu môže niekoho čakať v tom júni. Nejaká dovolenka, možno si potrebujete aj oddychnúť, hej, tak pokiaľ to tak je, tak choďte, zajednajte si nejaký pobyt, aj sami choďte, popremýšľajte, vyberte si tú cestu, čo chcete ďalej od toho života a pracujte na tom. Hlavne verte sami sebe. Pre niekoho môžete tu stretnúť aj buď lásku, alebo môže vám ísť niekto nový do života, môže to byť fakt na nejakej ceste.
niekto tu môže ísť o pracovnú cestu, ale niektoré veci sa pohnú v tom vašom živote, ale bude zapotreby fakt si vybrať a neodkladajte veci na zajtra, hej. Poviem príklad, že neviem, niekto chce začať behať a povie si, ja zajtra poviem. Nie, postavte sa a choďte teraz, neodkladajte tie veci na zajtra. Alebo niekto proste rozmýšľal, že by si začal hľadať novú robotu alebo chcel by zmenu v tej pracovnej oblasti. Neodkladajte to na zajtra. Hej, pozrite si profesiu, či tam niečo je, pokiaľ sa vám tam niečo páči, tak jednoducho pošlite si ten životopis alebo tak, alebo pokiaľ fakt chcete dať výpoveď a že musíte dať dvojmesačnú, ja som to tiež mala tak, že proste 2 mesiace tak na nikoho nejak extra nečakajú, proste som podala výpoveď a za tie 2 mesiace som si našla niečo nové, hej, proste odhodila som nejaký ten strach, ani som na to nepomyslela, že by som si niečo nenašla, lebo zobrala by som hocičo, ale proste vybrala som si a spravila som takú tú zmenu, hej, že a samozrejme ten strach tam bol vždy, hej, ale hlavne som na to nejak nemyslela. Takže tak, pre niekoho sa môže ísť ešte nejaká správa, vám sa ide nejaká príjemná správa, niečo, čo vás poteší. Niekoho sa to môže týkať buď vzťahu alebo lásky, ale pre niekoho aj peňazí, hej, môže vám sa ísť nejaké obohatenie, nejaké peniaze, nejaká zmena, nejaké šťastie. Ale hlavne nežite v tej neistote. Tie veci by sa tu mali pohnúť v tom júnu. Máte tu láska do niekoľkých mesiacov, príležitosť, veľké šťastné zmeny a zotavení. Od dneška za rok. Bude to na vás samozrejme, jak vy skoro spravíte tú zmenu, alebo sa rozhodnete, že áno, chcem tú zmenu, idem touto cestou, nebudem nič odkladať na zajtra. Hej, človek, keď ju odkladá na zajtra, tak v podstate aj rok prejde a je stále na tom istom mieste, stále na tej istej stoličke, stále sa tak trápi, hej. Takže pokiaľ fakt tu je niečo v tom vašom živote, choďte do takej tej samoty, porozmýšľajte nad tým, čo by ste chceli v tom živote a choďte za svojimi snami, za svojim naplnením. Porozmýšľajte, čo vás robí šťastnými. Tá príležitosť je tu na veľké šťastné zmeny, ale je to len príležitosť. Tá príležitosť je na vás. Jak vy sa je uchopíte, jak vy ju zoberete. Fakt je tu možno nejaké tuženie, že ste tu možno nostalgicky, že vám tu niečo chýba, spomínate tu na nejakú svoju minulosť, hej, pustite tú minulosť, nespomínajte to, čo bolo, ale myslíte na to, čo bude. To, jak vy si vytvoríte ten svoj život. Ďalej je tu tvorivosť. Hej, začnite tu niečo tvoriť, začnite si tvoriť váš život. Proste. Takže celkom pekné to tu máte. Takže to bolo pre vás, ja vám veľmi ďakujem a majte sa krásne, ahojte.